nás v krátkosti predstaví? No, volám sa Diana Truchlíková, som predsednička občianskeho združenia DocsCare a spoluorganizátorka, v podstate hlavná organizátorka dnešného podujatia. Kde pôsobí toto združenie? Pôsobí v Zlatých Moravciach, ale sídlo má v Bratislave. A kde vznikla tá myšlienka, ten zrod? Aký bol k tomu impuls? Útulok. Jednoducho psíky, nemal sa o nich kto sporiadne starať, tak sme založili občianske združenie. Takže si mala nejaké skúsenosti s našim útulkom Zlatých Moravciach? Áno, už 7 rokov tam chodím pomáhať. Takže pôvodne bol projekt plánovaný do úplne iných priestorov, na to, že sa preložil predvčerom v celkom hojnom počte. No, myslím si, že na to rýchle preloženie celkom dosť ľudí prišlo a dúfam, že prídu aj ďalšie roky, pretože plánujeme ďalšie ročníky festivalu. Sú nejaké očakávania od zrovna tohto projektu a ak teda budú tie finančné prostriedky trošku väčšie, alebo vlastne aké očakávate a na čo budú vynaložené? No, určite pre psíkov, veterinárna starostlivosť, krmivo a hlavne tejto akcii ide o to, aby sa útulok zmedializovala, aby sa psíky adoptovali. Takže moderátorom dnešnej akcie je? Alf, takzvaný. No a niečo teda o programe? Takže tento program je samozrejme venovaný hlavne útulku Zlatým Moravciam. Každopádne vystúpili tu veľmi kvalitné kapely, ako napríklad Smola Hrušky, Mukatado a napríklad Stoj čo stoj. Sú to veľmi kvalitné kapely a myslím si, že každému sa oplatilo priznať túto akciu. Moderátor číslo 2. Volám sa Vimix, som moderátor číslo 2 a moderujem vlastne druhé kolo tohto kultúrneho podujatia, vlastne benefičného koncertu v Zlatých Moravciach, ale momentálne sa je to v Žitavanoch. Moderujem 5 kapiel, sú to naše najzvučnejšie mená. Domáca kapela je tam ASV plus s DJ-om Šupom. Prídu aj z Čiech skupina LAV, tretia skupina je PNS, štvrtá vlastne, dá sa povedať, už headlinery, to je 2H plus pozitív z Bratislavy a druhá vlastne, dá sa povedať, že solo je Mike Spirit, ktorý to vlastne zakončí toto celé a dúfame, že to bude, ako sa povie, tzv. Celý bordel a čerešnička na torte. Takže malý priestor v zastúpení. Martin Drgoňa. Frederika Papajová. Takže ako vznikol tento skvelý názov? Tak tento skvelý názov vznikol tak, že my sme nacvičovali v malej miestnosti, ktorá bola 3x2 metre a bolo nás 5 alebo 6, takže preto z toho malý priestor. Koľko príležitostí do roka zhruba máte možnosť zahrať si niekde na verejnosť? To sa nedá povedať, to je dosť. Stále máme niečo do mesiaca, 2-3 koncerty určite. Teraz najbližšie 6. augusta na Varikape a 12. augusta na Rock Show o Vrabloch. No dobré, a vráťme sa k tomuto projektu, k tejto veľkej akcii. Takže čo vás viedlo prijať ponuku? Dobrí ľudia, kamaráti a spraviť niečo dobré. Tak Smola Hrušky v zastúpení. Jozef Spoko Kramár. Jano Janči, Mižek. A hrať? Gitara, spev? Hráme veľa. Aký najväčší úspech pokladáte ako kapely v živote za svoj najväčší? No, že sme vydržali toľko rokov spolu, to je perfektné a že hrávame takéto koncepty v Žitavanoch, to je super úspech. Iba Žitavany? Takže kde vás môžeme vidieť? Nie, tak pozrite si našu stránku smolahrušky.sk, tam sú všetky koncepty, kde hrávame a hráme v podstate po Slovensku, v Čechách a v Polsku. Koľko albumov doteraz? 4 albumy. A chystá sa niečo nové? Chystáme na jeseň nový album. Mal by to byť náš 5. album. No a sme pri tom žánri, takže čo hráte, čo ponúkate svojim fanúškom? Pesničky a tak a väčšinou to my sme miešanina, to sa nedá určiť, čo my hráme, lebo keď sme hrali všetko jedno a to isté dookola, tak by to bolo dosť nudné, si myslím. Plány do budúcna? Tak na jeseň bude naše najväčšie turné, ktoré sme mali v živote a naše teda kapely. Bude to nejakých 20 koncertov v Poľsku, v Čechách a na Slovensku.
alebo je to vlastne v príležitosti tej novej našej dosky. A prečo podpora takéhoto projektu Záchrana psíkov? A akože prečo sme tu dneska? Jasno, my čas od času hrávame takéto charitatívne akcie. Ide o to, že v podstate stávalo sa nám aj, že nám ľudia potom vykrikujú, že my chceme robiť nejakú reklamu a takéto veci. Ale v podstate vyhradíme si nejaké 3-4 akcie do roka, že hrávame charitatívne akcie, lebo keď sme hrávali všetky charitatívne akcie, potom by sme by nejaké iní subjekty museli robiť charitatívne akcie kvôli nám. Smola, hrušky, zdraví, info, Zlaté Moravce. Ďakujeme. Kozy, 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 kozy